Dobrý deň, nachádzame sa v obci Lednické rovne, čas Súhradka. Pred nami je dom, ktorom vám chceme ponúknuť trojizbový byt s balkónom, ktorý je čerstvo zateplený. Byt sa nachádza na treťom poschodí a má jedného suseda. Po pravej strane je kúpeľka WC. Toto je obývačka. A vedľa je detská izba alebo spálňa. V spálni sa nachádza balkón alebo lóžia, ktorá je zakrytá odsúvateľným sklom. A z balkóna je krásny výhľad na zeleň, ktorá sa nachádza pri dome, ale aj v nedalekom lesiku v pozadí vidíme Ostrú horu. Takže ešte raz obývačka, spálňa. Kúpeľka WC. Kúpeľka má sprchovací kút, čas pre práčku a toto by mohla byť detská izba. Kuchyňa má malú špajzu a kuchynská linka, ktorá by sa asi zišla prerobiť. Toto je výhľad na druhú stranu, v pozadí vidíme kladce. Možnosť parkovania aj pri dome.